Môžem povedať ako? Ja neviem. No ale však lebo vy hovoríte, ja som... že nejaký účelovým spôsobom sme niečo... Ja hovorím, tí, čo to počúvali, a ja sledujem médiá, sledujem vyjadrenia ich obhajcov napríklad, nie, že... Hovoril jediný, kto to hovoril, bol Kubina. Je v poriadku podľa vás, že sa mnohí tí prokuratúri nebudú venovať tej závažnej trestnej a korupčnej činnosti? Viete, čo nie je v poriadku? Že nie sú ešte trestne stíhaní. To nie je v poriadku. Tak povedz jeden konkrétny škodlivý následok, lebo používal tu často, poviem škodlivý následok, tak nám jeden divákom treba povedať. Vítajte pri sledovaní duelu na portáli Startit a dnes sa budeme rozprávať s bývalými policajnými prezidentmi, ktorí teraz stoja na opačnej strane barikády. V štúdiu už sedí Jaroslav Spišiak za Progresívne Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Tibor Gašpar za Smer. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Gašpar, začnem vami, lebo teraz aktuálna udalosť je vystúpenie pána prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý teda úrad dosluhuje. Vasil Špírko tak vystúpil pred verejnosť a povedal, že zastavili trestné oznámenie, ktoré podal na Roberta Kaliňaka a ďalších policajných funkcionárov, vrátane vás, pre podozrenie zo sabotáže ešte pred 6 rokmi. Naďalej je presvedčený, ale že tú diskreditáciu jeho ste organizovali. Čo hovoríte na tieto jeho vyjadrenia? Tak prvom rade by som sa rád vyjadril k tomu, že prečo vystúpil pán Špírko včera. Ani to nebolo tak kvôli tomu, že sa ruší špeciálna prokuratúra, ale hrozí, že sa odkryje všetko, čo sa týka jeho osoby. A najmä to, akým spôsobom riešil tie svoje trestné oznámenia v minulosti, pretože v prvom rade pre divákov nejde o zastavenie trestného stíhania, ktoré by sa udialo pred týždňom alebo včera, lebo takto nejak by znelo, keď ste urobil ten úvod. On podával trestné oznámenia ešte od roku 2018 a viackrát o nich konala aj na úrovni generálnej prokuratúry, generálny prokurátor generálnej prokuratúry, krajská prokuratúra, viacerí policajti. A buď boli tie podania, ktoré on opakovane dával, odmietnuté, v nejakom čase samozrejme od roku 2018, respektíve naposledy aj zastavené trestné stíhanie. Hovoríme minimálne o 4 samostatných konaniach a keďže všade využil opravný prostriedok sťažnosť, ako to včera povedal, o jeho sťažnosti vždy rozhodoval vyšší stupeň prokuratúry a vždy to bolo zamietnuté s konštatáciou, že toto konanie nie je trestným činom, ktoré mu oznámil, že by mohlo byť trestným činom. A posledný dovetok na úvod. Pán Špírko zabudol pomenovať 5. konanie, ktoré si vybavil u Čurilovcov a ktoré sa začínalo niekedy v roku 2022. Výsledkom ktorého bola účelové obvinenie Mareka Páru a jeho vzatie do väzby, čo dnes ústavný súd skonštatoval, že bolo protiústavné. A že to obvinenie si vybavil u Čurilovcov, konkrétne u vyšetrovateľa Sabotu. K pánovi Špírkovi ešte jedna poznámka. Pán Špírko je násilník voči svojej žene. Sú o tom konkrétne trestné oznámenia jeho manželky na obvodných oddeleniach. A keby bol k nemu zvolený rovnaký... To sú verejne dostupné informácie, ktoré... To sú dostupné informácie, presne, boli zverejnené. Keby bol k nemu taký istý prístup, ako napríklad poslancovi Jánošovi za Smer ešte dávno, tak pán Špírko čelí možno aj väzbe a možno vážnym obvineniam za násilie voči žene. A pán Špírko, dokončím, vie, že existuje zápisnica, ktorú vraj teda on nepodpísal, ale na ktorej sú podpisy osoby, ktorá mala byť vypočutá, kde znalecký posudok preukázal, že to nie sú podpisy tej osoby. Takže za toto konanie sa zatiaľ nikto nestíha, nikto nebol za to postihnutý. A domnievam sa, že keď niekto podpísal tú zápisnicu, tak bol pán Špírko alebo nejaký Randall Hopkirk. Takže toto je pán Špírko. Ja len pre záznam neviem teda posúdiť, do akej miery sú tie obvinenia o násilí voči jeho žene teda relevantné. To si musí vyriešiť pán Špírko. Pán Spišiak, spýtam sa vás, videli ste tú emotívnu tlačovku predpokladala pred 6 rokov, kedy po vražde Jana Kuciaka pán Špírko vystúpil pred prokuratúrou. Teraz sa teda tie trestné stíhania zastavujú. Čo hovoríte na celý tento jeho proces? Práve z toho spočíva moja nevýhoda oproti Diborovi Gašparovi, že tie trestné stíhania, či boli s tým, či pred, neviem o nič. Videl som tú emotívnu tlačovku, podľa mňa pán Špírko zrejme mal dôvod, aby tú tlačovku robil, aby sa vyjadril. Čo sa týka jeho iných záležitostí, ktoré to spomenul pán Gašpar Tibor, to podľa mňa bolo nad rámec, to už by sa v tejto debate nemalo hovoriť. Čo hovoríte na tie konkrétne obvinenia pána Špírka, ktoré sa teda podľa vyšetrovania nedokázali? V tom sa tiež neviem vyjadriť, lebo vyšetrovanie prebiehalo.
podľa mňa aj meritorne ukončené. Ja nezvyknem hovoriť len čiste politicky, že by bolo lepší, kebyže to dopadne tak ako tak. No. Neviem sa toho vyjadriť, lebo nikdy som sa nevyjadroval procesom trestným, kým som nemal naštudované spisy. Dá sa povedať, že máte ale dôveru aspoň vo vyšetrovanie, že to teda prebehlo v súlade so zákonom a so všetkými teda pravidlami, ktoré sú. Tak ja som presvedčený, že tí, čo vyšetrovali, tí, čo to dozorovali, konali vždy v súlade so zákonom, lebo to je tá najzákladnejšia mantra, že vždy je potrebné konať v súlade so zákonom. Ešte na poznámkach dovolíte. Nech sa páči. Na odposluchoch v kanceláriách NAKY sa bavia práve Čurilovci o tom trestnom stíhaní Mareka Páru a konkrétne aj o Špirkovom trestnom oznámení. Bolo by zaujímavé, keby ste niekedy zverejnili, o čom všetkom debatujú, ale na také doplnenie, viete, ten vyšetrovateľ Sabota, ktorého som spomenul, zastavuje trestné stíhanie, myslím, to je február 22 sa píše, ktoré neskôr potvrdí aj dozorová prokuratúra vo vzťahu k tomu, že bola proti tomu jeho zastaveniu sťažnosť. A odvadí na to začína opätovné trestné stíhanie. Tentokrát si to isté, čo vyšetroval, čo zastavil, pracovne nakreslil akúsi zločinskú skupinu, aby mu to nedozorovala krajská prokuratúra, ale špeciálna prokuratúra. A konkrétne to tam dozoroval kamarát pána prokurátora Špírka, pán Šúrek. Takže aj také veci sa vyšetrujú a to je ten zákonný spôsob vyšetrovania, ktoré robili elitní prokurátori na UŠP. Keď ste spomenuli tie nahrávky, tak vieme, že Smer zverejňoval niektoré nahrávky, ktoré boli teda aj zmanipulované a neboli teda minimálne dokončili, alebo nebol ten význam, ktoré tie nahrávky podľa Smeru ukazovali, tak nebol úplný teda košer z pohľadu toho, čo sa tí Čurilovci bavili. Ste použili slovo zmanipulované, vy odkiaľujete, že boli zmanipulované. Áno, neboli, možno, že musíme hovoriť o zmanipulovaných nahrávkach, ale môžeme povedať o nepresných nahrávkach. Keď to dali dokázali to, čo sa bavili. Ale to vôbec nie je pravda. Ja chápem, teraz ste v takej nevýhode, ako povedal pán Spíšiak, že ja poznám všetky nahrávky, kontexty, mám ich napočúvané aj 5 aj 10 minút predtým, než ten výrok, ktorý sa zverejnil, bol daný aj potom. A môžem vám s kľudným svedomím povedať, že všetko je v takom kontexte, akom to bolo interpretované do médií. Čiže či to bol list Ježiškovi, či to boli nejaké úvahy o tom, že nejaké nahrávky sú vraj podľa odborného vyjadrenia kriminalisticko-respektíveho ústavu upravované. Áno, upravované pre potreby zverejnenia na tlačovke, to znamená zosilený zvuk, ale nie pred, aby boli obsahoval alebo nejakým iným spôsobom. Ručím vám za to, že tie hodiny, keby ste počuli, tak máte zimomriavky na chrbáte. Pán Spíšiak, no, veríte pánovi Gašparovi v ohľadom týchto nahrávok? Vidíte, zase som tam, kde som aj bol. Ja som tie nahrávky nepočul. Problém s tými nahrávkami, ktoré boli nahrávané v kanceláriách na také, je v tom teraz mediálne umno pohľad, že sú osoby, ktoré mali k ním prístup, volím, by ani nemali mať, a ktorí boli poškodení, ktorí zo zákona mali mať, alebo aj mali zákonné právo tie nahrávky dostať v celosti a tak sa bráni proti ním, tak oni, neviem, či rok, či dva, možno sa k tým nahrávka nedopracovali, až následne v určitých menších fázach a etapách. Čiže nebolo možné ani nejak vyvracať to, čo tvrdí Smer na svojich tlačovkách. Jedine to mohli vyvracať tí policajti, ktorí boli nahrávaní, že povedali niečo iné, mysleli to inak, nemysleli to vážne, proste tu je tá nerovnováha zase, že tí, čo útočili na nich, mohli si to dovoliť, lebo zo zákona mali možno prístup k tým nahrávkam v celosti. Podľa toho, čo bolo medializmom, podľa toho, čo hovorili vyšetrovateľia, čo si mysleli, čo chceli, ja si myslím, že tie nahrávky boli zmanipulované alebo prezentované len v takých výsekoch, ktoré značne negatívne vplývali na ich postupy alebo na ich osoby ako osoby. Skúsim ešte, viete, slovíčko zmanipulované, to musíme si to dopovedať, lebo aby ten divák pochopil, že ja za manipuláciu považujem strihanie nejaké nahrávky a vkladanie nejakých slov do iných kontextov a spájanie nejakých slov do viet, ktoré teda môžeme označiť v celosti potom za zmanipulované. Toto určite nie je tak. Chcem zareagovať na pána Spíšiaka, viete, prístup. Píše sa august 21, ja som v OSB, najvyšší súd rozhoduje o mojej žiadosti na prepustenie a my tam predložíme vtedy už zverejnené uznesenie z inšpekčného spisu, kde sú tie nahrávky, kde sa vyjadrujú na tých nahrávkach
čo všetko vybavili pre nejakého kajúcníka u prokurátorov, repu, šureka a tak ďalej. A to uznesenie má, ja neviem, niekoľko desiatok strán, najvyššie sú to naštuduje a povie, že teda áno, sú to veľmi závažné informácie. Hovoria o tom, že minimálne Pavol Bilka a možno aj prokurátor Repa zasahovali do nejakých konaní a že treba tieto dôkazy čím skôr pre potreby rozhodovania USB Gašpara zadovážiť do spisu u Gašpara. Hovoríme august 21. My záujme toho, aby mohla byť objektívne posúdená dôvodnosť mojej väzby a dôvodnosť mojho vtedajšieho, tak to píše dôvodnosť stíhania, si žiadame tie nahrávky. A teraz sa preneste do roku 24, koniec roku 23, kedy sa konečne tie nahrávky dostali aj do očistca. Takže nehovorme, že tí, ktorí mali mať, mali k ním prístup a kompletný, a tí, ktorí nemali mať, k ním prístup nemali. Čurilovci dostali pri ukončení vyšetrovania kompletný prístup nahrávkam. Preto ich dnes majú a preto sú o nich ticho. Lebo vedia, ktoré sa len vyhľadá napríklad odkiaľ mal Smer mal, máte pravdu, Smer dostával nejaké čiastkové časti tých nahrávok, s ktorým vychádzal, ale tie čiastkové časti sa nemáme, že sme dostávali minútovú nahrávku. Dostali sme samozrejme niekedy niekoľko dní, niekedy niekoľko hodín, z ktorých sme vybrali tie dôležité pasáže, ktoré sme poznamenať, že manipulovanie, jak hovorí, že dá sa niečo vystriať, zostriať, to je manipulácia. Čistá manipulácia. To je čistá manipulácia, je aj to, keď púčelovo nejakú súvislosť nespomeniem a spomeniem len to, čo vykresluje úplne iný zmysel. To môžem povedať ako? Ja neviem. No ale však vy hovoríte, že nejaký účelový osom sme niečo... Ja hovorím, tí, čo mňa počúvali, a ja sa sledujem médiá, sledujem vyjadrenia ich obajcov napríklad, že... Hovoril jediný, kto to hovoril, že spomína. Že nemali prístup od zákona... Najprv začali hovoriť, že to je vytrhnuté z kontextu, že to je zmanipulované. Keď zistili, že to tak nie je a že ten, kto sa dostane k tomu v celosti, to pochopí tak, jak to je, tak urobili krok, že išli na ústavný súd, aby tie nároky v celosti sa pokúsili označiť za nezákonné. Ak sú teda v ich prospech, lebo také boli vyjadrenia advokáta Kubinu, prečo ich chcú nefunkčiť? Prečo si ich chcú spraviť nezákonné? To je logicky sa to vylučuje, nie? Rozprávalo sa, teda, ale počujem, čo sa rozpráva, že Marián Kubina tvrdil, že nie je jasné, kto vlastne tie odpočúvacie zariadenia tam nájdú. Či inšpekcia, či to... Viete, to sú argumenty, ktoré zabezpečil Ďurka, keď sa stal funkcionárom na inšpekcii a keď začal podľa mňa nezákonným spôsobom vyťahovať z pracoviska, kde sa robia odposluchy, spisy, ktoré súvisia s odposluchmi, aby sa pokúsili nejaký dôvod nájsť na znezákonenie tých nahrávok vyhotovených inšpekciou. To je nezmysel podľa mňa, ale to už sú tie kroky, ktoré robia práve preto, aby v celosti tie nahrávky ako dôkaz boli zničené. Oni sú v celosti dneska očistci na súde. Dokonca sú v celosti pravdepodobne už aj nahrávky zo Slovenskej informačnej služby, ktoré predchádzali policajným a inšpekčným nahrávkám. A sú to terabajty dát. To nie je jednoducho načítať všetko a pokopiť, čo tu niekoľko mesiacov stvárali Čurilovci, akým spôsobom pristupovali k vyšetrovaniam. Tedy získate ten ucelený prehľad o tom, ako sa tu rozložil právny štát. A teraz nehovorím všeobecne všetkými policajtmi, všetkými prokurátormi. Pán Zvišek, súhlasíte so slovom kolega Gašpara, aby sa tu rozložil právny štát, keď tu teda posledný štát nesúhlasil, že sa rozkladal právny štát, alebo že sa odložil, rozkladal. Ja mám názor, že teraz sa rozkladá. Viete, to sú politické názory, nie profesné. Politický názor je, že teraz sa rozkladá právny štát. Môžeme o tom debatiť, ak budeme mať čas. No ale samozrejme, že každý, kto je obvinený, všade na svete sa bráni. Väčšinou sa bráni tak, že poukazuje, že všetky dôkazy sú nezákonné, všetci svedkovia klamú, proste snažia sa spochybniť všetky dôkazy. To je normálne na celom svete. Takisto to robili. Pán Gašpar aj všetci majú na to právo, je to jasné. Niekedy mali prístup k nejakým dátam viac, jak možno tí druhí, napríklad Čurila a spol. Tiež nemali, tiež boli na niektorých svojich právach ukrátení, nemohli sa vyjadrovať, alebo nemali prístup svojim dôkazom, ktorými sa mohli vyjadrovať. A tiež robili všetko preto, podľa mňa zákonne, ako sa len mohlo, aby sa vyvinili, aby dokázali svoju nevinu. Čiže preto je tu teraz tento vlastne správny stav taký, že jedna časť verejnosti verí jednej strane, druhá časť verejnosti verí druhej strane. Prílišná medializácia
riešenie všetko verejne, presviečanie verejnosti neprispieva k tomu, aby sme sa objektívne dopracovali, teda ani nie my, dozvedeli sa pravdu, ktorú jednoznačne môžu vysloviť až súdy pri ukončení súdnych pojednávaní. Dobre, páni, vysvetlili ste stratégiu. Ešte možno zase zareagujem. Viete, sú to prípady, kedy nemusia rozhodovať súdy. Stačí, keď Čurilovci formálne preveria korupciu bývalého ministra vnútra Mikulca, o ktorej hovorí v mence. Vtedy stačí, keď to preverí operatívny pracovník NAKA niekde zo skupiny Čurilovcov. Keď sa bavíme o Gašparovi, vtedy to treba dať na súd. A vedel by som vymenovať viacej takýchto prípadov, kde raz stačí úroveň polície prípravného konania a raz to treba dať na súd. Ale ja s tým na súde nebudem mať problém, ja skutočne o tom hovorím takto 4 roky. Len keď sa už bavíme, viete, čo to je právo na spravodlivý proces? To je z ústavy vyplýva, aj že máte, každý z nás má právo. Aby ho v prvom rade viedli nezaujaté orgány. No, tu máte dôkazov zaujatosti, že už od policajtov, myslím teraz Čurila, Ďurka, všetci, čo sa nám podielali, operatívci stáže, zvíja, že ďalší, cez prokurátorov Repu Šureka až po Vykšica, lebo však ten bol špeciálny prokurátor a mohol hovoriť, že nezasahuje do veci, keď máme dôkaz o tom, že naopak predkladal kvôli väzbe a dohadoval dôkaz ako poškodený, aby sa dal do očistca. To znamená, ako máte mať dôveru k tomu prokurátorovi, ktorý je nahratý, keď hovorí, Lajo sa o teba postará od budúceho kajocníka, Lajo ti zabezpečí aj živobytie, veď on si s nejakým kajocníkom Lajom týka. On mu poskutoval procesnú výhodu, on mu dával na papier dohodu o tom, že sa odkladajú do vznešenia obvinenia a podobne. Takže vy by ste chceli, aby vás taký prokurátor pozoroval a taký vyšetrovateľ stíhal? Veď to je len základ. A potom poďme ku dôkazom. Viete, aké návrhy sme dávali na doplnenie vyšetrovania, lebo jedna z takých základných zásad je, že majú konať aj pre, aj proti. Aby bol ten obraz o tom vašom čiste niečo spáchal, nespáchal pravdivý. No oni robili len proti. Mohli ste doniesť aj zlaté na talieri, ani jeden Čurilovec vám neurobil dôkaz, ktorý by v súvislom dokonca dôkazy zamlčiavali, schovali. Dôkazy už budete na Marika Paru, počúvajte dobre, Marika Paru, aby sme to zastavené trestné stíhanie, že sa nič nestalo, čo oznamoval Špierkov, celý ten spis zatajili v tom piatom konaní, keď chceli toho Paru dostať do väzby. Oni ho normálne zatajili. Ten istý vyšetrovateľ, ktorý zastavil, neskôr ho ide dávať do väzby, vie, že nejaké konanie zastavil, však dneska samozrejme už ústavný súd o tom koná a sú už celý spis je už zabezpečený, takže som zvedavý, ako sa z toho bude sabota vydrieť. Pár viet a poďme k úradu špeciálne. Zas to dopadlo tak, že tu je overené zo strany, ktorá má prístup k tomu tým spisom, vie tu citovať, menovať rôzne skutočnosti. Ale musíme byť konkrétni. Konkrétni, že preto je zle o tomto debatiť, lebo jedna strana vie do detailov všetko, ja napríklad neviem do detailov nič. Ako sa mám tomu vyjadrovať? Stále potom ostáva len to, že niekto verí tomu, čo hovorí jedna strana sporu, iný verí, neverí, nemá mu to vodnovedne preukázať. Viete, jak ja môžem tu argumentovať, či boli 4 spisy, či 2 spisy, či nejaký spis bol zatajený, nebol zatajený. Viete, to... Dám tomu kritičku, viete. Toto je preto, že to nie je špeciálne debata. Či ste boli tomu, takže máte tak, že máte hlavné pojednávanie suverejné. Posledných týždňov prebehli niektoré hlavné pojednávanie na špecializovanom trestnom súde, ktoré sa týkali práve týchto politických káv, kde prepadli rôzne výpovede a tie sú verejné. K tým sa viete dostať, viete si to celé vypočuť a už je to hrozostrašné, čo sa tam dozvedá. Čo začínajú tí niektorí kajúcnici otáčať a začínajú rozprávať o týchto konaniach, ale pritom je to plne súladné s tými dôkazmi, ktoré boli zabezpečené tou inšpekciou. Ale poďme k tej špeciálnej prokuratúre, ktorá teda sa ruší v týchto dňoch. Pán Spišiak, myslíte si, že je takéto rýchle rušenie úradu špeciálnej prokuratúry dobré riešenie pri takto exponovanom úrade? Tak toto riešenie malo byť ešte oveľa rýchlejšie. Však už tá špeciálna prokuratúra mala byť zrušená od 15. januára. Zákon, ktorý sa to mal rušiť, mal byť účinný od 1. januára. Čiže toto
bol hlavný cieľ ešte rýchlejšie, neviem, je to teraz. Teraz už je to v pohľadu, z pohľadu vlády je spomalené, Vďaka teda práci v parlamente, alebo po ukazovaní o tom, že toto skrátené legislatívne konanie bolo v rozpore s rokovacím poriadkom, v rozpore s legislatívou, nebolo dôvodnené. To sme poukazovali v tom parlamente. Poukazovali sme na škodlivosť takto narýchlo pripraveného pripravenej novely z trestného zákona a poriadku. Nakoniec ústavný súd rozhodol, že pozastavil účinnosť v niektorých statiach, v tých, kde by škoda bola, škoda, ktorá mala vzniknúť, lebo predpokladaná škoda vplyvom účinnosti by bola neodvrátiteľná. Týchto pasážach ten ústavný súd rozhodol, lebo sa zobrali tak, že sa nepozastavuje tá účinnosť. Počkajte, on rozhodol v tých veciach, o ktorých si myslel, že škoda, ktorá môže nastať, alebo ten škodlivý následok by bol nenapraviteľný. A v podstate z tohto rozhodnutia vidieť, že nejaký škodlivý následok ten ústavný súd predpokladal v tom trestnom zákone prevažne. A dokonca predpokladal tak silný škodlivý následok, ako bol ten následok, ktorý prezentovala vládna koalícia, že by nastal, ak by túto novelu vôbec neriešili a nepredobo chceli nejaké škodlivé následky vyriešiť touto novelou. Čiže tu ide tú jasnú argumentáciu a tú nezhodu medzi škodlivosťou, ktorú predpokladala vládna koalícia, kvôli ktorej v podstate tak v skrátenom legislatívnom konaní pripravuje tieto novely a následne vyhodnotením ústavného súdu o následkoch a škodlivých následkoch, ktoré by nastali okamžitou účinnosťou týchto noviel. Čiže toľko k tomu. Čo sa týka úradu špeciálnej prokuratúry, tá podľa novely, ktorú schválila Národná rada, teda koalícia, sa ruší. Ak rozhodli, schválili, podľa mňa to bolo niečo, ale nebolo dobré riešenie. A keď už raz malo nastať, tak mala by dlhšia doba ponechaná na tú formálnu stránku toho riešenia a nie za 3-4 dní to vyriešiť a hotovo. Pán Spišek otvoril dve témy. Jeden je teda novela trestného zákona a druhý je úrad špeciálnej prokuratúry. Zostaním pri tom úrade špeciálnej prokuratúry. A pán Žilinka už zverejnil, že kam prejdú jednotliví prokurátori. Napríklad pán Ondrej Repa, Michal Šurek, ale i Slav Lasár idú na väzenstvo. Oni budú teda pracovať na nových kauzách. Prokurátori z vraždy Jana Kuciaka, Daniel Mikuláš a Matúš Harkabús idú na medzinárodný a netrestný úsek. Je v poriadku podľa vás, že sa mnohí tí prokuratúri nebudú venovať tej závažnej trestnej a korupčnej činnosti? Viete, čo nie je v poriadku? Že nie sú ešte trestné stíhané. To nie je v poriadku. Podklady na to generálna prokuratúra má už niekoľko rokov a keby sme zvážili sumu dôkazov, ktorá je proti týmto niektorým prokurátorom, aby som ich nedal všetkých do jedného vreca, ale Repa, Šurek tomu plne zodpovedajú, s dôkazmi, ktoré viedli k obvineniam niektorých politických nominantov strany Smer, tak už by trikrát mohli mať znesené obvinenie. Čiže toto nie je v poriadku. To, že sa ruší úrad špeciálnej prokuratúry až teraz je skutočne neskôr, a ten mal by zrušený už podstatne skôr, je to politický nástroj opozície, konkrétne si ho vyrobil v čase, keď vládol ako premiér pán Matovič a jeho strana. Pomohli tomu aj ostatní minimálne tichým mlčaním, lebo im to vyhovovalo, keď sa tu deštruoval Smer cez trestné, vymyslené trestné stíhania. A nehovoríte toto aj preto, že teda vy ste obžalovaní v jednom prípade a obvinení v druhom prípade a že by to dozorovali aj sa. Samozrejme, že to hovorím aj preto, pretože mám prístup všetkým tým dôkazom a vidím, ako sa to robilo. Veď preto o tom hovorím, že to bol politický nástroj opozície, ktorý využil Matovič vzhľadom na svoje väzby, vzťahy s Danielom Lipšicom, ktorého dosadili, veď viete, ako sa stal špeciálny prokurátor cez všetky zmeny zákonov účelové, ktoré boli k tomu urobené, cez to previerku, ktorú mal dostať na MBU, tak jak ju dostal. A ďalšie by som to veci spomínal, ale chcem sa dotknúť aj tej časti ešte raz, že myslím si, že už dávno malo byť znesené obvinenie niektorým prokurátorom za tú činnosť, ktorú robili. A to na základe riadnych dôkazov miekajúcinkov. Lebo politické kauzy sú postavené len na kajúcinkov. Tam neexistuje žiadne vestivný dôkaz ani nič, čo by podporovalo nejaké tvrdenie kajúcinkov. Tí prokurátori by mali asi mimochodom včera, keď Špirko hovoril o dvoch svedkoch, tak viete, akým svedkom spomínal. Nepovedal zámerne mená do verejnosti, lebo hovoril o Slobodníkovi a Makovi. Tak toto sú svedkovia, ktorí majú pomáhať Špirkovi
tvrdenia, ktoré on si vyprodukoval voči Kaliňákovi, mne a ďalším osobom. Ale k tomu trestnému zákonu, viete... Dostaneme sa aj k trestnému zákonu. Ja rok použil, že škodlivý následok. Skúsme zostať pri... Viete, o čom rozhoduje ústavný súd? Ústavný súd rozhoduje o protiústavnosti. Ústavný súd ani v jednom zo svojich rozhodnutí, ktoré tam boli, lebo sú tam nejaké dve odlišné stanoviska dvoch ústavných sudcov, ktorí nesúhlasili s tým, ako to bolo rozhodnuté v pléne, hovorí o protiústavnosti. Ja neviem, o akom škodlivom následku sa tu rozprávame. Tam sú totiž to pozastavené v účinnosti aj také časti navrhovaných zmien, ktoré sám ústavný súd pred časom rozhodol, že treba riešiť prepadnutie majetku v trestnom zákone. Tak my sme to nastavili tak, ako to ten ústavný súd pred rokom rozhodol. Ani to pozastavili. Sú tam opravy, ktoré sme robili preto, lebo Európsky súd pre ľudské práva v nejakých konkrétnych prípadoch povedal, že si musíte upraviť vaše trestné konanie, vaše trestnú politiku, lebo nie je v poriadku. Tak jak to bolo pozastavené. A ja chcem veriť, ako povedal sudca spravodajca, myslím si, že je to pán sudca Straka z ústavného súdu, že bude trvať len niekoľko týždňov, kým rozhodnú o tých častiach, ktoré pozastavili v účinnosti. Áno, to je pravda, že to teda vám povedal. My dnes sa dozvieme možno to, že naopak 90 a viac, ja som presvedčený, že možno aj do 100% tých zmien, ktoré sme do tej novely zapracovali, nakoniec prejdú. Že neprešli hneď, lebo to robila svoj politika, to je nepochybné, ale znižovanie trestných sadzieb. Veď o tom tu diskutujú odbornej verejnosti už niekoľko. Chcem reagovať pána Spišiaka. Tak povedz jeden konkrétny škodlivý následok, lebo používal tu často, poviem škodlivý následok, tak nám jeden divákom treba povedať. Škodlivý následok v tom, že skrátenie trestných stíhania alebo zníženie trestných sadzieb by spôsobilo prekvalifikovanie skoro všetkých trestných stíhaní, trestných skutkov, ktoré momentálne sú rozpracované. A tým pádom by možno niektoré veci, ktoré mohli byť trestnom procesne dokončené za týchto podmienok, by nemohli byť, lebo by padli povedzme do tých premlčacích lehôd, aby museli byť zastavené, lebo sú premlčané. A to je, tým pádom by možno došlo k ohrozeniu práv poškodených, ktorí by sa nemohli... Jednoducho, toto vystojil podľa mňa ústavný súd, keď dočasne pozastavil účinnosť niektorých ustanovení. Lebo ak by sú len jeden deň platili tie ustanovenia, o ktorých hovorím hlavne v súvislosti s premlčacími lehotami a so znížením trestných sadzieb a so zvýšením škôd, ktoré kvalifikujú spoločenskú nebezpečnosť trestných činov, takže by že následok, ktorý by nastal, aj keby následne by sa ukázalo, že celý tento zákon je v rozpore s ústavou, alebo jeho prijatie je v rozpore s ústavou, tak už by nebol napraviteľný, lebo spätne už by sa to nedalo vyriešiť, aj keby sa následne preukázalo, že je, povedzme, protiústavné niečo v tom zákone. Čiže toto je to najdôležitejšie, kvôli čomu podľa mňa ústavný súd rozhodol, že radšej počkajme s tou účinnosťou, rozhodneme o merite veci, čo by bolo najlepšie, aby to rozhodli čo najskôr. A možno, že pustia do platnosti celý zákon, cakom pak. A potom už budeme riešiť všetko tak, alebo orgány činné, ako... Nebo ja, budeme v tom istom stave, v akom by sme boli, keby to bolo nešlo. Len vyzerá, že ten ústavný súd mal pochybnosti o tom, že či čo len jeden deň účinnosti by nespôsobilo nejaké škody na právach, povedzme, niektorých poškodených alebo niekoho iného zúčastneného na trestnom konaní. V tom odlišnom stanovisku jedného zo sudcov, fakt si to treba prečítať, nájdete aj časť, ktorá sa venuje tomu, že či budú zmarené nejaké práva poškodených, a teraz hovoríme o majetkových ekonomických trestných činoch, lebo že korupcia tam je poškodený všeobecným záujmom, tam sa nebavíme o poškodenom fyzickej alebo právnickej osobe, ale my sme tu mali nejaké tresty, ktoré vyplývali z novely ešte v roku 2005, ktoré označuje celá Európa za drakonické, a na základe ktorých sa tu súkali 15-ročné tresty korupčníkom a v úvodzovkách 5 rokov dostávala natvrdo pani z nejakého stavebného úradu. A to sú tresty, ktoré sa niekde udelujú len za vraždy alebo za najzávažnejšie trestné činy voči zdraviu, životu a podobne. Keďže sme išli nastaviť to zníženie, viete, čo znamená zníženie, lebo to sa tu často v slovičku tak nejak využíva a hovorí sa, že zníženie, ako keby sme šli pod úroveň, ktorá je v okolitých krajinách, ako je štandard v krajinách EÚ, no tak my sme išli z tej drakonickej výšky na tú úroveň, ktorá je v tých okolitých krajinách, a niekde sme zostali aj nad tou úrovňou.
Takže aby tí diváci pochopili, že to zníženie, síce áno, je to zníženie matematicky, ale z tej drakonickej výšky na tú úroveň, ktorá je okolo... A ešte vám chcem povedať jedna poznámka, tak povie všetko. Vy hovoríte... Ja už dnes poznám viacero obvinených osôb alebo obžalovaných, ktoré povedali, že aj keby hneď spadli tou zmenou do kategórie, že by sa ich trestný čin premlčal a nemuselo by konanie pokračovať, že budú trvať, lebo zákon to pozná, aby sa ich vec prejednal. Aby dostali dekret, že ich vec je účelovo vedené trestné stíhanie bez dôkazov a že sa nikdy takého konania nedopustili, lebo to zákon nezakazuje. Vyjadril sa pekne pekne ten pán Haščák, že bude trvať na tom, aby sa táto vec prejednala, aj keď by mala byť premlčaná. Ale spýtal sa teda na to, že vy ste teda obžalovaní v kauze očistie. Ano. A ako presvedčíte verejnosť, že táto novela trestného zákona nebola šitá pre vás, ako teda povedzme poslanca Smeru, keďže tam vám hrozilo 10 až 15 rokov, teda aj v súčasnosti hrozí za túto kauzu, ponovo by to teda mohlo spadať do tej podmienky? Ale to viete, ja som presvedčený, že bez toho, že by sme túto novelu zmenili, ja si svoju pozíciu nevinného, nie že zníženej trestnej sadzby. Dobre. Čiže to ešte raz, ja som taký istý občan Slovenskej republiky ako všetci občania a zákony sa robia pre všetkých občanov, nerobia sa pre jednu osobu. Robila sa tu zmena pre jednu osobu, keď bolo treba upraviť zákon, aby mohol dane Divšin získať previerku, tak vtedy sa robila zmena zákona pre jednu osobu. Akurát, ja, to osôb, ktorí sú spojení so Smerom, ja, či to je... Ale ešte raz, prečo nehovoríte o tých rozhodnutiach Ústavného súdu, ktorých som ja v parlamente čítal v rámci rozpravy len 26, ktoré sú o procesoch, ktoré viedol práve úrad špeciálnej prokuratúry a riešili sa na špecializovanom trestnom súde, kde boli porušené ľudské práva. Prečo o tomto nehovoríte? Prečo nehovoríte o konkrétnych dôkazoch, ktoré dnes už sú zverejnené na hlavných pojednávaniach, ktoré sa, ja sa budem pýtať, kto odškodní mňa za rok väzby, kto odškodní Dušana Kovačíka. Ja som presvedčený, že dovolací senát zruší celý ten rozsudok. Zruší, potom sa bude... A potom bude čo správať jeho manželke, jeho deťom, tomu vnúčencom, ktoré sa narodili, keď bol v nezmyselnom treste? Čo budete rozprávať ich potom? Sa budete ospravedlňovať? Veď vy si uvedomte, do čoho ste vstúpili. Vy ste nerozhodovali o 500 eurových pokutách. Vy ste tu zatvárali ľudí na dlhé mesiace. O čom hovorím stále, som stále ako nezainteresovaná osoba, že pre mňa je smerodajné rozhodovanie súdov. Súdy rozhodli. Súdy rozhodli tak, že kučujúci sa bavia. Gertli telefonoval Šurekovi, že dobre ste mu to pripravili, aby mohol zobrať do väzby. Súdy rozhodovali aj tak, že si vyhľadajte toho sudcu, ktorý má službu, lebo ten nám ho vezme do väzby. Takže o týchto sudcoch hovoríme. Ja hovorím všeobecne o sudcoch. O Pamele Záleskej, ktorá ignorovala všetky návrhy. Súdne rozhodnutia je potrebné v demokratickom štáte akceptovať, po prípade proti ním podávať obranné prostriedky, ktoré pozná zákon, pozná náš zákon. Ja vám poviem, ak dopadne obranné prostriedky. Už teraz to dobre pána spíšika. Nemôžete ma nechať byť ticho, keď opravné prostriedky rozhodol oveľa viac ako pán spíšak. Ja som nevoľšal, nie som zákon, že je toho až prospech po všetkých. Neboli umožnené opravné prostriedky. To je zlak, že existuje demokracia, že existuje práve systém. Ja aj na ústavnom súde, keď už ste rokovezbe. Veríte pán spíšiak smeru, že to... Takže si zmeny novely trestného zákona nerobí len kvôli teda osobám blízkym tejto strany? Nevedím, lebo ja jednoducho viem čítať zákon tak, ako si vyžaduje aplikačná práca, aplikačné možnosti, lebo som bol policajt, nečítam to len tak ako teoretik, ale aj tak vidím, že účel, zmysel alebo predpoklad, ako sa bude v týchto jednotlivých ustanoveniach využívať zákon trestný praktikami trestného poriadku. Ja podľa tohto vidím, že tieto trestné kódexy boli pripravené advokátmi, nechcem menovať ktorými advokátmi, ale advokátmi, ktorí si celý komplex pripravili tak, aby ako advokáti mohli byť čo najúspešnejší v súdnych konaniach. Ja som sledoval súdne procesy s tými mafiánskymi, najväčšími zločineckými organizáciami, to bolo civilné súdy verejné, tak som študoval, videl som, aké problémy, s čím majú problémy advokáti. Oni vždy, všade v týchto procesoch chceli poukazovať, že ten kajúsnik, alebo ten svedok, alebo ten dôkaz je protizákonný, nezákonný. Proste to je najdôležitejší argument dopadujú vždy. Spochybniť zákonnosť všetkých dôkazov. A nakoniec sa im to prvej väčšine nepodarilo, preto lebo súdy nakoniec tie dôkazy uznali.
A teraz trestný poriadok, na to nadväzujúci trestný zákon, sú postavené jednoznačne tým smerom, je vyšilená rovnováha medzi obhajobou a obžalobou, prokurátorom, v prospech tej obhajoby. Možno v maličkých detailoch, v niektorých paragrafoch, bežný právnik, bežný človek si to možno neuvedomí, ale jednoducho je to tak, že tento zákon písali obhajcovia v prospech svojho vlastného pôsobenia alebo zabezpečenia si úspešnosti na súdoch. Smer, aj pán Gašpar tu niekoľkokrát spomenul, hovorí, že teda kajúcnici si často vymýšľajú preto, aby dostali teda nižší trest. Áno. Je to nejaká novinka v súčasnosti v tom trestnom procese, že teda sa využívajú výpovedi kajúcnikov v prípade... Nie, všade na svete, kde sa podarilo efektívne bojovať proti organizovanej najzávažnejšej kriminalite, všade sa to podarilo len a len a v prevažnej väčšine len vďaka tomuto inštitútu spolupracujúcich obvinených všade na svete. Preto aj v slovenskej legislatíve bol uplatnený tento princíp spolupracujúcich osôb v určitom právnom rámci, ktorý sa efektívne využíval. Teraz novela trestného poriadku striktnejšie upravuje možnosť použitia tohto inštitútu. Tento inštitút musí byť použitý, musí to, jasne, že tí obvinení, samozrejme, väčšinou sú to páchatelia trestnej činnosti závažnej, aby mal vôbec vôľu, lebo prejaviť sa, že chce byť ten spolupracujúca osoba, on musí mať výhodu v tom, že sa stane tým bajúcnikom. On to nemôže byť vyvážené, lebo jasne, že jeho motivácia je vyhnúť sa trestnému stíhaniu. Všade na svete, bratí, priznaj sa, už to je poľahčujúca okolnosť. A ešte keď budeš svedčiť voči vyšším štruktúram, voči nebezpečným si vločincom, voči tým, čo vlastne organizujú tú organizovanú kriminalitu, tak toto spoločnosť uznáva všade na svete, že je možné dať nejaké výhody tým obvineným, aby umožnili a svedčili. Samozrejme, že to svedectvo nemôže byť jeden jediný dôkaz. Tibor Gašpar alebo tá strana hovorí, že sú len svedecké výpovede. Všetko je postavené na jednom, na dvoch svedkov, ktorí sú mediálne spochybňovaní úplne všetci. Prokuratúra hovorí, že sú tam aj iné dôkazy. Ja neviem, či sú, alebo nie sú. Ja predpokladám, že keď išli s takýmito trestnými konaniami až na súd a boli obžalovaní ľudia, boli odsúdení ľudia na základe týchto princípov, tak my sme ustávali a veriť, že tento inštitút bol využívaný zákonne, tak ako sa má, efektívne. To je môj základný rámec právny, ktorý môžem tomuto povedať. Samozrejme, že tá druhá strana to bude stále spochybňovať, lebo ide o vyvinenie sa z obvinenia po prípade z obžaloby. Viete, tak to je normálne právo, má obvinený, obžalovaný aj mediálne, aj trestnoprávne spochybňovať všetky dôkazy, ktoré boli voči nemu predložené. To je normálne. Pán Gašpar, súhlasíte s tým, že teda bez tých kajúcnikov by sa tá korupcia nedala odhalovať? Nejde o korupciu, korupcia je len jedna zo súčastí alebo nástroja tej organizovanej kriminality. Vyvážili by sme časovo, už aby som nechal rozprávať práve. Ja som bol riaditeľ úradu boja proti korupcii, keď pán Spišiak ako prvý viceprezident čelil trestnému oznámeniu za korupciu. Myslím, že dokonca dvaja ľudia sa tam snažili tvrdiť niečo, že teda je účastný na nejakej korupcii. A môže ďakovať mne, že sme boli na úrade boja proti korupcii normálni. Že sme tam neboli ako čurilovci. Pretože keby bol použitý mechanizmus, ktorý bol použitý neskôr, a to aj možno voči mojej osobe, ale teda hlavne v tých kauzách politických, tak už by skončila zlo väzbe. Takto sa to totiž to deje teraz. No moment, Dobre, nechám, ja to chcem povedať. Pretože sa vtedy dôsledne aj aplikačná prax na špeciálnej prokuratúre a aj na špecializovanom trestnom súde riadila tým, že nemôžeme skutočne tú korupciu riešiť najmä tá, ktorá sa mala stať niekedy v minulosti, len preto, že príde niekto a niečo povie. Každý, kto neúspel s nejakom súdnom konaní, prišiel na úrad boja proti korupcii a povedal, prehral som tento súdny spor preto, lebo sudca určite bol podplatený. Nikdy k tomu nič vyššie nebolo povedať. Ale k tým kajúcnikom. Pán Spišák sa vyjadril nerám dokonca verejne, že tie zmeny, ktoré sme my navrhli na transparentnosť pri používaní kajúcnika, že to je v podstate zlyhanie toho procesu a nebude sa dať už ďalej vyšetrovať. A dokonca tam extrémne hovoril o tom, že
nebudú nezákonné benefity, tak jak budú kajúcnici potom svedčiť? Nebudú nezákonné benefity. Povedal, že súčasné zákonné sa budú môcť vyhodnotiť ako nezákonné podľa novej úpravy. Ja nepoznám súčasné zákonné, súčasné nezákonné, ja poznám len nezákonné. Viete, ak niekto spáchal čiastkový útok korupcie 100 000, 100 000, 200, 300 a dokopy má 500 000, to sa sčítava, no tak skočí do sázby, kde dostane dneska nepochybne nepodmienečný trest. A mu pani prokurátori rozhodnú po 100 000 samostatne, po 100 000 samostatne a všade mu dávajú podmienku, tak len naplňajú to, čo povedal na nahrávke, že aj keby niečo nové sa u mne objavilo, tak či tak bude z toho vždy len podmienka. Tak to sú tie nezákonné. Ja sa spomínam nejaké nahrávky, o ktorých my nebudeme sa k tomu hovoriť. Konkrétne o zverejnení na portáli plus 7 dní, kde celý prepis tej nahrávky bol zverejnený a hovoríme o Kajúcikovi Slobodíkovi, ktorému Daniel Lipšic sľuboval, že keď voči nemu niekedy do budúcna sa niečo objaví, vždy to bude podmienka. A prokurátor Harkabus, myslím, že pán prokurátor, nechcem menovať, aby som, ale Harkabus určite, mu takto čiastkovo zastavovali ten pokračujúci trestný čin. A my to samozrejme doložíme do spisu, pretože to sú tie nezákonné benefity. Už nehovorím o tom, že mu bolo povedané, že Mako na teba niekde vo OSB vypovedá, že si mal zobrať 600 000 na rok niečo, lebo končíš aj ty vo OSB. Ale my potrebujeme Kašpara, Raška, Kovačíka. Tak ak nám niečo donesieš, tak relatívne sa môžeš, áno, tým svedectvo, účelovým. Ja som presvedčený, že my sme implementovali z nejakého anglosaského práva nejaký inštitút kajúcníka, samozrejme používame ho po slovensku. Úrad boja proti organizovanej kriminalite pred vznikom NAKY, ktorý mal riešiť skupiny typu Piťovci, Takáčovci a ďalší, keďže sa nevedeli implementovať do týchto skupín, nevedel urobiť kvalifikovanú robotu, tak to začali robiť na kajúcníku. Začali to vyslovene robiť na kajúcníkoch a dnes sa spätne postupne dozvedáme, čo všetko tí čudlovci, akú prax používali aj s prokurátorom Kyselom na to, aby dostiahli niektoré tie veci do nasúdne konania a tam tie tresty. Ale chcem tým povedať, že už tedy som signalizoval, hovoríme o kauze prokurátora z Nitry, bývalého pána Mamraka, keď došlo ku, podľa mňa, jednému z manipulovaných dôkazov, a to dokonca sa vytvorila zvuková nahrávka, že raz toto budú používať aj nielen voči taktovaným ľuďom, ktorí označovali za mafiánske skupiny, a v danom prípade sa to stalo vo vzťahu k politikom alebo nominátom strany Smer. Ja tento obdobie považujem fakt za obdobie, kedy sa flagrantne porušoval trestný poriadok, vykladal sa dvojako. Máme tu množstvo rozhodnutí generálnej prokuratúry v režime 363, ktoré na viacerých stranách popisujú, v čom sú tie nezákonnosti, v čom je tá prax tej prokuratúry špeciálnej, tých elitných prokurátorov zlá alebo nezákonná. To tam je napísané. Dobre, dajme priestor reagovať pánovi Spišakovi. Ja nám idem odzadu. Čiže kajúcníkov nezačali realizovať alebo používať vo svojej praxi len Čurila a spôr nech to Čurilovce, že bude tým zlý. Napríklad aj dávno predtým na základe inštitútu spolupracujúci obvinení pracoval aj pán Lučanský s pánom Ševčínkom. Napríklad. Čiže to je proces, ktorý sa efektívne využíva v boji proti organizovanej kriminalite. To je jedna vec. Druhá vec, si spomínal to vyfabulované trestné stíhanie voči mne. Že len vďaka tebe som je bol vôbec. No, vďaka tomu, že vďaka tomu, že jeden z tých svedkov, ktorý bol účelovo školený, aby vypovedal, aby potvoril tú moju výpoveď, však to bola kompletná sieť vytvorená, tak on sa rozhodol, že ešte predtým, ak sa to stane, bude svedčiť. Bol trestnú procesne vypočutý, bolo začaté trestné stíhanie, boli nasadené ITP, ktoré potvrdzovali, že on má pravdu a v tom čase podal na ňa trestné oznámenie, ten základ, ten zločin. Čiže boli dve trestné oznámenia moje, kde už bolo začaté vo veci, kde boli svedecké výpovede. ITP poukazujúce na to, že to je vykonštruované, tak už potom ťažko ma bolo, aj keby ste chceli ma nemôžete dať do väzby, lebo už problém bol len v tom, presne takto to bolo. Nebolo to tak. Presne takto to bolo. Nebolo to tak, pretože to, ten tzv. Obranný spis, o ktorom tu hovorí pán Spíš, nebolo obranný spis. Až potom, no paradoxne, už nechcem hovoriť, že to vzniklo pod útvarom, ktorý si ty riadil, ktorý si vôbec niečo také ani pokyny do toho dávať nemal, ale to nie je podstatné. Fakt to bolo pod dozorom generálnej prokuratúry. Bolo to najväčšou pravdepodobnosťou všetko vymyslené a bolo to proti pánovi Spišakovi tak, aby ho mohli diskreditovať. Ja chcem len povedať, že tento mechanizmus sa použil aj teraz a neraz toho kajúcníkov a dneska ten Petrov na súde, môžem to náhlas aj menovite povedať, povedal, ako to robili, povedal, ako sa to celé vytváralo.
Má vám to ukázať, normálne môžem na kameru ukázať SMS-ku Petra Petrova, keď píše Slobodníkovi, uveď ma ako svedka, ja ti potvrdím všetko. Môžem toto ukázať, aby ste to pochopili, jak sa tvorili dôkazy? No, tak len o tom tu hovorím. Ja chcem byť konkrétny, ja nechcem byť subjektívny, ja nechcem hovoriť. Budete to škodiť. Ja chcem byť konkrétny. Len sa budem pýtať, či budete vy, alebo niektoré médiá typu Aktuality, ktoré stáli pred mojim domom ešte skôr, než začala domovka a mali utajovanú skutočnosť o tom, že sa ide urobiť domovka, či budú písať, že teda áno, ten Gašpar asi sme proti nemu útočili, nie, je dôvodne, alebo nielen on, veď to sa týka viacej jeho súd. Súdne procesy sa väčšinou pokrývajú, takže verím, že aj Aktuality to pokrývajú. No pokrývajú sa, viete, oni sedia na tých súdoch aj teraz, keď čítam. Nebavme sa o Aktuality. Nie, ja o Aktuality, niektoré tie médiá. Sedia tam novinári a oni sú na inom povedávaní. Alebo keď zistia, že Petr Petrov rozkrýva celý ten problém, tak radšej sa zdvihnú z tej miestnosti aj tu on, aby to nemuseli počuť, lebo by museli o tom písať. Tu delíme. Kolegov laminárov a predpokladám, že to takto všetci píšu objekty. Nie je, takže jasné. Ja sa ich dovolím zastať. Poďme k Pavlovi Gašparovi, teda k vášmu synovi, ktorý sa stal šéfom SIS-ky, neoficiálnym teda, lebo je teda námestníkom SIS. Akým spôsobom... Súme povedať presne. Je námestníkom Slovenskej informačnej služby s poverením riadiť Slovenskú informačnú službu. Čiže lokálny kvalitý šéfom. Dobre, šéf. My musíme byť presní, s poverením riadiť. Hovorím to, viete prečo to hovorím záverne? Lebo riaditeľa menuje prezident Slovenskej republiky. Dostať, že či ste nemusíte, a keďže nie je riaditeľ... Slovenskej republiky, vzhľadom na to, že teda pán Gašpar je nejakým spôsobom... Pred ním bol poverený riadením kto by Slovenskej informačnej služby. Parulišek, myslím, ak sa nemyslím. Čo bol vekom postavený v slovenskej informačnosti? K námestníkom. Robili ste relácie o tom, že toto je obvinenie nejakého procesu? Ja sa pýtam v súvislosti s tým, že ide o vášho syna. Ale či ste neumýšli slovenskej republiky? Ja dám to ešte raz. Chcem reagovať, ak poviem jednoducho. Hej. Vláda podľa zákona o slovenskej informačnej službe predložila pani prezidentke návrh kandidáta, ktoré ho chceli, aby prezidentka v súlade so svojou právomocou vymenovala. Tak, to je Pavol Gašpar. Bolo to zverejnené, bolo to transparentne, bol to Pavol Gašpar. Čiže žiadne utajované, ako to hovorí pani Kolíková, procesy, čo sa mne... Prišla odpoveď od pani prezidentky, že ona sa s týmto teda ponáhľať nebude a či to vôbec ona urobí, lebo možno, že to prenechá na nového prezidenta, keďže sa nám blížia prezidentské voľby, čo je teda niekoľko mesiacov ešte. Vláda, ale že teda vláda prekážal pán Ulišek potenci námestníka SIS-ky. Ale keby neprekážal, tak by ho neboli teraz išli vymeniať, nie? Alebo neboli by chceli nastaviť taký stav, aký majú právo po voľbách nastavovať. Ale každá vláda, ktorá príde po voľbách, dvojsk vymenie, povedzme, v oktobre. Nemohlo, lebo sa tu riešili štátny rozpočet, riešili sa tu úroky a ďalšie dôležité veci pre Slovákov. Ja len potom bola ten paradox, že my si to teda mali pol roka na vymenovať nového námestníka v SIS-ke a prezidenta. Ale ešte raz, to nie sú preteky. Dali ste čas týždeň na to, aby... Pozrite, a prečo by sme nedali vôbec čas na týždeň? Keby to urobila o dva týždeň, tak to urobí o dva týždeň. To kde ste na to? Tak, ale pána Gašpara ste si dosadili do vedenia SIS-ke. Ešte raz, vybrala si ho vláda, ktorá ho schvaľovala na riadnom zasadnutí vlády ako kandidáta na riaditeľa. Dobre. To nie je, že Tibor Gašpar ho vymenoval, alebo teda ho nabrhol. No, takže to je zákon. Vybrala ho vláda a vybrala ho ako kandidáta, ktorý splňa podľa nej tie predpoklady, ktoré zo zákona splne má. Keďže pani prezidentka reagovala, ako reagovala, tak premiér sa rozhodol situáciu riešiť tak, aby nebolo poškodené právo pani prezidentky menovať riaditeľa, čo nebolo, lebo zákon o Slovenskej informačnej službe sa nemenil. Zmenil sa štatút, aby mohol jeden poverený námestník poveriť iného podľa toho, ako chce premiér, pretože to je osoba, ktorá musí mať blízko k premiérovi, keďže má premiér zabezpečovať aj s týmto orgánom, ako je Slovenská informačná služba, vnútornú a vonkajšiu bezpečnosť a chce to robiť tak, aby sa mohol na to vedenie tej služby spoľahnúť. Každá vláda, vrátane Matoviča, si vymenila vedenie Slovenskej informačnej služby a nikto nič nekričal. Keď sa stal pán riaditeľ Čolinský, tak jeho brat bol podpredseda parlamentu a jeho ďalší brat bol poradca predsedu parlamentu. Že sme vtedy nehovorili o nejakých rodinných vzťahoch a väzbách. Ja som v parlamente... Ja si ich teda nepamätám, ale ja som v parlamente ako poslanec a nevidím na tom žiaden problém. Že by ste mali vplyv na pána Pavla Gašpara? Mám ako hoci, určite, ale už nie taký, ako keď bol mladší. Teda už niekedy mám pocit, že vychovával mňa.
tak mal odhľad. Pán Čišiak, čo hovoríte na tieto výmeny Jovava Čelesis? Sú ľudia teda tak, ako presvedčo pán Rašpov? Hej, zákonu SIS hovorí, že Slovenskú informačnú službu riadne riaditeľ a tento riaditeľ na základe návrhu vlády je vymenovaný prezidentom, v našom prípade prezidentkou, to hovorí zákon. Čiže účel tohto zákona v tejto časti, že kto má riadiť Slovenskú informačnú službu, hovorí o tom, aj duch toho zákona hovorí o tom, že musí byť garantované nejaké protiváha, vyváženosť, aby sa nemohlo stať, že, jak sa, to je pravda, že vyhrala strana voľby, postavila vládu, no, majú premiéra, no, a teraz ešte nominujú aj rejiteľ SIS, a SIS nemá slúžiť tej politickej strane alebo premiérovi, ona má slúžiť vo verejnom záujme celému štátu, ochranu ústavnosti má zabezpečiť a všetkého súvisiaceho podľa zákona. A tento jediný maličký momentík, aby to ako tak dokázal garantovať, že to tak aj bude, je vymenovanie prezidentom podľa návrhu vlády. Toto je duch zákona SIS. A vy ste tento účel tohto zákona v tomto obišli, nehovorím, že protizákonne to potom rozhodne prokuratúra generálna alebo niekto, či to bolo v rozpore zákonu, nie. Vy ste toto viac menej tvrdíte, že zákonným spôsobom odišli. Ste porušili. Ale my neobyšli, my čakáme na to, kedy pani prezidentka. Čakáte na to, ale kľudne. Mohlo. Pani prezidentka rozhodne, keď ho odmietne. Keď ho odmietne, no nech to dopovie. Musí vláda zvážiť asi nového kandidáta. Áno, áno, áno. Čiže pán Gašpar odíde ako prezidentka. Ale ja neviem, čo urobí pán Gašpar. Počkajte, mladší chvíľešne dopovie. Že vstane ako námestník, ja neviem. Možno, že to. Keď pani prezidentka, keby rozhodla, že odmietne, alebo povie rozhodnem do 2 týždňov, rozhodnem do 3 týždňov, tak logicky sa čaká. Ale ona povedala, že ona asi nerozhodne, že to nechá na budúceho prezidenta a to sú mesiace rádovo. A pokok, však tu sa eskaluje konflikt na Ukrajine do vážnych rozstavov. Nechajme dovoliť do ešte jedna poznámka, musím povedať. Viete, tu za predchádzajúcej vlády boli obvinení dvaja riaditeľia Slovenskej informačnej služby. To je pravda. Keby sme chceli na základe faktu, že sú formálnej skutočnosti obvinení, tak by sme mohli my, ako v tom čase, teda ja síce v OSD, ale tá opozícia politická vrátane Smeru, kričať, že tak akú garanciu máme, že táto Slovenská informačná služba slúži poučanom, ako to povedal teraz poslanec Pišiak, keď už ste druhého riaditeľa obvinení. Ja mimochodom hovorím, že obidvaja boli obvinení účelovo v rámci istých procesov a to bolo z dôvodu, že práve oni zadovažili prvé dôkazy po KFC-kov a o tom manipulovaní trestných konaní. To som nepochyboval. Ale potom nastal stav, aký museli poveriť námestníka. Áno, takže pán riaditeľ odchádzajúci, lebo ho pani prezidentka išla odvolať na nasledujúci deň, vystavil nejaké poverenie Ruliškovi, jej námestníkovi. Z môjho pohľadu, tým, že on odišiel z pozície riaditeľa, by malo skončiť aj to poverenie na toho námestníka. Jednoducho, také poverenie by mohlo byť vystavené, len keby bol predchádzajúci riaditeľ v nemocnici v nejakom zlom stave, aby nevedel riadiť službu, tak by poveril námestník. A nakoniec námestníkom to vyplýva už preto, že sú námestníci a mohli by možno riadiť všetci, ktorí tam v tom čase boli asi dvaja. Takže teraz sme potrebovali vyriešiť čo? Aby sme preniesli z námestníka, ktorého šéf si nevybral za toho, s kým chce priamo spolupracovať, ako s tou prvou osobou, to poverenie na iného námestníka. No tak preto sa menil štatút, ktorý sa zase schválil, tak ako predpokladá zákon, ano, vo vláde. A na základe tejto zmeny štatútu sa poveril teda ďalší námestník riadením služby do momentu, keď pani prezidentka rozhodne. Ale spíš, ak je tento postup teda celý v poriadku? Tento postup je pravdepodobne v poriadku podľa názoru vlády, premiéra alebo teba. Náš názor je taký, že toto je obvinenie zákona o SIS, dosadenie si tam človeka, aby riadil Slovenskú informačnú službu v rozsahu riaditeľa, v plnom rozsahu, čo má urobiť len ten človek, ktorý je vymenovaný prezidentkou. Tak by to malo byť. Otázne je aj to, že či ten Pavol Gašpar z ničoho nič zrazu mohol byť kandidát na riaditeľa, to je jedna vec. Druhá vec je, či z ničoho nič, či to je normálne v Slovenskej informačnej službe, že z ničoho nič je človek rovno námestník a Slovenskej informačnej služby, námestníkom riaditeľa. Bez nejakej minulosti profesnej, osobnostnej a všelijakých úžitých náležitostí, ktoré
ktoré k tomu možno... Skús nám povedať, ako to bolo v minulosti a vráťme sa do čias možno ešte Ivana Lexu a kľudne poďme potom hodnotiť. Do čias Ivana Lexu, radšej. Jediný riaditeľ, ktorého ja považujem za akého takého profesionála, bol pluším pán riaditeľ Mitro. Ale všetci tí ostatní, ktorí tam prišli, nemali s bezpečnostným prostredím nič. Dobre, nemali, že nemali právnické vzdelanie. Boli to politickí nominanti. Politickí nominanti, ktorých si vybrala vláda, ktorá dostala dôveru vo voľbách. Takže sa pýtam, čo je na tomto procese teraz iné? Oni by najradšej, aby dali oni kandidáta asi, ktorého si má premiér teda osvojiť. Nie, však ja hovorím, že vláda, premiér, koalícia má právo vybrať si, nominovať. No? Nominovať. Však to sa stalo. To sa stalo. A? Prezidentka ho má vymenovať. Áno. No. A vo všetkých tých ostatných minulosti prípadoch to bolo tak. Môžeme pochybovať o tom. V prípade pána Lexu to bolo trochu ináč, lebo vtedy zmenili zákon, aby mohli obísť tento inštitút prezidenta, tú vyváženosť. Vtedy zmenili zákon. Nakoniec sa ten zákon dostal do pôvodnej podoby, ktorá teraz predpokladá tú vyváženosť, protiváhu nominácie prezidentom. Vy teraz robíte, že obchádzate toto. To je problém. Obchádzate možnosť, aby prezidentka, momentálne prezidentka, rozhodla o tom, že či alebo nie. To, že to dlho trvá, no, tak... to je možno na škodu veci. Akože obchádzate. Ale... Ešte raz, keby bola povedala, že rozhodne... Obchádzate, nehovorím, že obchádzate zákon, to povie nakoniec generálny prokurátor. No. Vy obchádzate účel toho zákona. Ducha zákona, ktorý hovorí o tom, že... Kto má riadiť SIS, kto má byť ten riaditeľ s plnou pravomocou riaditeľa. Sledovali ste včerajšiu debatu u kandidátov na prezidentské voľby, pána Korčoka. Pán Korčok povedal, že pána Gašpara neimenuje. Pán Korčok pre mňa bude kandidát, ktorý bude ešte ortodoxnejší v pozícii ako prezidenta voči koalícii dnes, dnešnej koalícii a vláde. A bude ešte extrémnejšie využívať svoje niektoré čiastkové oprávnenia z ústavy proti vláde. To znamená, toto je jeden jasný príklad toho, že mu možno predložíte najbližších ďalších troch kandidátov, nevymenuje ani jedného, lebo jednoducho z princípu bude s tou vládou bojovať. Tak v demokracii by sa mal asi ten prezident s tou vládou nejakým spôsobom... Nie, je to otázka, viete, presne, ak ste povedali. My nemáme prezidentský systém. My nemáme prezidenta, ktorý má riadiť krajinu a zodpovedať za všetky tie veci, ktoré dneska sú na vláde. Ale je vo vašej vlády rozhodnúť, kto by tomu prezidentu mal. Vláda, ak má zabezpečiť vnútornú bezpečnosť, ochranu ústavnosti a všetko, čo plní SIS-ka, no tak to musí robiť ten predseda Rady obrany štátu, mimochodom, to je súčasne síce premiér, hovoríme o predsedovi Rady obrany štátu, aby si vybral svoj management, ktorým to chce robiť. Vždy sa to tak dialo po voľbách. Väčšinou to prezidenti akceptovali a jednoducho tí ľudí vymenovali. Mohli by sa nájsť výhrady aj Čolinskému, mohli by sa nájsť výhrady aj, ja neviem, Šafárikovi a ďalším predchádzajúcim kandidátom. Teraz sa našla, takže ne. Teraz je preto o tom tá debata. Jedna politická poznámka. My žijeme dnes úplne inú dobu z hľadiska funkčnosti a vzájomných vzťahov ústavných činiteľov, ako je prezident, predseda vlády, predseda parlamentu. Jednoducho sa tá rozpoltenosť spoločnosti, tie vzťahy dostali do takej polohy, že už aj medzi týmito ústavnými činiteľmi to pnutie je badateľné a viditeľné. Veď Ivan Korčok od začiatku hovorí, že on ide robiť akúsi protiváhu vládnej koalície. Dobre, dostávam. Nejde robiť Korčokovi. Áno. Chcem sa ale ešte zdržať pri pánovi Pavlovi Žafarovi. Jemu je vyčítané, že má napríklad rodinný dom v Nitre, byt nedaleko centra tohto krajského mesta. K tomu ďalší rodinný dom v nitrianskej časti, Borné Krškany a ešte aj chalupu v Odruši nedaleko Banskej Štiavnice. Špekuluje sa, že či v 36 alebo 7 rokoch si volal na tieto nehnuteľnosti legálne zarobiť. Môžete potvrdiť, že akým spôsobom na tie nehnuteľnosti zarobil? Keď sa stal námestníkom, musela bezpečnosť na preverke na presne tajné. Tá obsahuje množstvo vecí, ktoré sa preverujú. Môj syn si to zdokladuje a zdokladoval vždy a všade, kde to bolo nevyhnutne potrebné. Viete, také spomeniem ten portál aktuality. Keď bolo treba napísať, že dobre zarába v podnikaní, v ktorom teda to podnikanie riešil, tak tedy písali článok o tom, že teda sa mu darí. Teraz keď bolo treba napísať a dať obraz verejnosti, že robil len štátneho zamestnanca, tak zabudli už na tú časť toho podnikania. Tiež podpísali niektoré veci, ak ste vy opísali ako luxusné, tak sa poďte pozrieť
keď si kúpil ten podnikateľský priestor, kde je rozpadávajúca sa stavba do rodinného domu ešte možno z roku 1950, že o čom tu hovoríme. Dobre, choďte sa pozrieť na tú odrušu, o čom tu hovoríme. Pretože choďte sa pozrieť na ďalšie tie spomenuté nehnuteľnosti, v akej hodnote, v akej cene sú to vlastne veci, o ktorých sa tak niekde vykresľuje, ako keby bol šejk z Dubaja alebo niečo podobné. Ja chcem povedať môjmu synovi, že si vydokladovať každé jedno euro. Dobre? Zaujímavé je, že sa toľko nehovorilo o nehnuteľnosti pani Remišovej. Zaujímavé je, že sa nehodno hovorilo toľko o ďalších problémových majetkoch, ktoré majú niektorí politici, pretože mohol by som tu spomenúť flagrantný príklad Igora Matoviča. Nikto neriešite. Nikto neriešite. Premiéra Roberta Fica, ktorý kúpil... Výborne. Dobrý príklad ste dali. Bavíme sa o politikovi Smeru. Fico, budeme rozoberať, či mohol za celý svoj život... Áno, jasné. Premiér Matovič nebol premiér Matovič, že? Nebolo treba skúmať, či je to daňový podvodník, alebo že či náhodou dostal dôveru od voličov v nejakom okamihu. Nikto to ďalej neriešil, lebo bojoval so Smerom. No, už musím aj ja niečo povedať. Ale ešte dokončím toho mojho syna. Áno. Má právnické vzdelanie. Pracoval v polícii nejaké obdobie. Pracoval na súde, najvyššom súde. Pracoval na krajskom súde a robil v advokácii, to znamená, aj podnikal chvíľu. To splňa z môjho pohľadu, z hľadiska praktických skúseností, má 37 rokov. Ja neviem, pán Šimečka, čo by šéf politickej strany, kde je pán Spišek, má koľko rokov? Ja sa pýtam na majetok, nie na jeho... Bol podpredseda parlamentu. Ale nie, lebo spochybňovaná bola jeho osoba ako taká. A ešte raz vás môžem ubezpečiť, že vie si vydokladovať každé jedno euro. Viete, čo hľadali aktuality a Čurilovci, keď ma zavreli, keď potrebovali zaistiť môj majetok? Preverili nielen môj majetok 10 krát, preverili aj majetok mojho syna, jedného aj druhého. Len preto, aby skúsili zistiť, či niekde nenajdu nejaké nezákonné euro. Dobre, ja som rád, že ste to vysvetlili, pán Spišek, nech sa páči. Takže taký je prístup. Ja neviem, na čo mám reagovať, lebo... Čiže skúmať pána Matoviča ako premiéra. Matovič bol zvolený ľuďmi, jak si povedal, bol zvolený v demokratických voľbách. Čiže ľudia, im nevadilo, že sa o ňom všeličo hovorí. Jedno zvolili, bol zvolený, ale tvoj syn, on nebol zvolený ľuďmi. No. On je nominovaný, čiže to je trošku iná pozícia. Ľudia nevedeli, že čo je za človeka. Čiže nevolili ho ľudia. A čo je za človeka? Skús povedať, čo je teda negatívne. Nechcem povedať nič na ňom. Ja len chcem povedať, že riaditeľ, alebo poverený riaditeľ, alebo námestník, podľa mňa to je ešte komplikovanejšie byť námestník ako riaditeľ, lebo námestník je ten výkonný niekto, kto priamo má byť profesionál. Riaditeľ môže byť diplomat, ktorý to urovnáva, rieši diplomaticky na iných fórach. Čiže ten tvoj syn sa stal vysoko postaveným štátnym poradníkom s kompetenciami, o ktorých bežný človek ani nevie, aké má. Ten, kto si naštuduje zákon o SIS, tak možno sa dozvie. Sú to kompetencie dosť široko postavené, prevažne v utajenom režime sa koná. Čiže tento človek, ak chce naozaj preukázať, že chce riadiť tú Slovenskú informačnú službu, a ju teda nakoniec bude riadiť, objektívne v prospech ústavnosti, demokracie, nie len v prospech Fica alebo vládnúcej koalícii, tak by mal podľa mňa, keď to neurobí, to je jeho vec, ja ho do toho nebudem nutiť, preukázať všetky náležitosti, s ktorými je, povedzme, spochybňovaný. Ty si to tu pekne vysvetlil, nehnuteľnosti, staré, mladé, cena, čiže toto kľudne. Orgánom, ktoré... Áno, pred orgánmi to možno povedal, podľa mňa to povedal, oni to preverili, urobili mu tú previerku. Ja mňa tiež trikrát preveroval MBU. Tiež ja viem, čo všetko to... A aj mňa trikrát, plus Čurilovci štvrtýkrát. Čo všetko to obnáša, celá taká previerka. Trvalo to v prvom príklade 9 mesiacov, jednoducho to není jednoduchá záležitosť. On cez tú previerku prešiel, tu mu urobil, jednoducho je to tak. Ale občania, možno nie tí vaši voliči, možno voliči tí, ktorí volili mňa, sú zvedaví, alebo sa pýtajú, a ja sa výhmene tiež pýtam, že teda tie by mal vysvetliť, nie povedať na tlačovke, že áno, zarobil som si, hotovo, koniec. Viete, ale on je povinný to vysvetliť tým orgánom, ktoré sú povinné to preskúmať. Zrejme vysvetlil. Ja to poviem takto. Len problém je v tom... Aktualitám, Endeníku, Smečku budete zbytočne niečo vysvetľovať. Oni idú stále svoje. Jednoducho sedia na iných pojednávaniach, ako som povedal. Oni majú svoj obraz urobený o vás. Oni vás najprv mediálne v verejnosti z vás vykreslia a urobia Černocha.
potom, keď nastane príležitosť, ako nastala po nástupe, mimochodom aj ty si bol poradca na ministerstve vnútra a o týchto procesoch si podľa mňa niečo musel vedieť, tak nastúpi kriminalizácia. Toto tu nebolo. Táto kriminalizácia je vyšší level toho, ako sa v spoločnosti ideme vysporiadať s neoželanými ľuďmi, pretože to, čo sa... Viete, sledujem teraz... Nie, sledujem tie mediálne... Sledujem tie mediálne dneska trenice okolo toho, či sme voči médiám agresívni, neagresívni, prečo nechodíme a podobne. No, prečo by som mal ísť do média, kde od prvej minúty do prvej minúty je vedenie tej relácie neobjektívne a útočné a selektívne? Prečo? Už som raz povedal jednému moderátorovi... Ja môžem povedať, že som rád, že ste tu a že si to môžeme celé vysvetliť. A ja zase musím korektne povedať, že ste fakt korektní. Ja to dneska musím nahlas povedať, lebo ste... To nie je pre moderátora dobrá vizitka. Ste korektní aj voči jednému, aj voči druhému. Hej? A ak sa bojíte, ja vás nechválim. Ja len chcem povedať, že ste korektní. Ja, to je niečo iné. Lebo obával som sa, že vám poviem, že poďte si tu presadnúť, asi sa ním tam aj bolo zrejme, že sme dvaja proti jednému, ale je to OK, v poriadku. Ja sa chcem vrátiť tomu vzťahu k tým médiám, čo ste hovorili. No nemá význam niečo vysvetľovať, veď tento novinár či redaktor Turček, ktorý aj posledné články písal v aktualitách, veď on bol aj na firme sa pozrieť, kde sídlila firma, používa v nadpise slovo podozrivý. No tak čo je to podozrivé? Toto je to podprahové ovplyvňovanie verejnosti a vytváranie akéhosi čierneho mraku v tejto chvíli teda nad osobou môjho syna. Skúsme byť už raz vecný, objektívny a skúsiť povedať veci tak, ako sú. Veď ja nič nechcem iné, len objektívne pomenovanie toho celého problému alebo teda tej otázky, ktorá sa diskutuje vo verejnosti. Veľmi jednoduché by to bolo zobjektivizovať. No. Veľmi jednoduché by to bolo, keby tvoj syn na rovinu objektívne povedal tým, čo sa pýtajú, a vyvrátil tie mraky, tie podozrenia ešte okolo toho. Si to pred chvíľou skoro celé povedal, že to bola stará budova, akú hodnotu mala. No. Kúpil to, tak prečo to nepovedal on napríklad? No preto, lebo to tie aktuality aj tak nenapíšu. Napíšu. Ale čo by svoje... nenapísali? Prečo by nenapísali? Tak toto sa už nezhodneme. Lebo to je ten problém, že novinári sa... To sa už nezhodneme. Novinári sa pýtajú a treba tie mračná, tie podozrenia nejakým spôsobom vyvrátiť, nie že odmietnúť sa s ním vôbec baviť. Viete, stav médií je taký, aký je, má to svoj vývoj. Nie, ešte raz, prečo by on mal komunikovať s Endeníkom, so Smečkom? Práve preto, aby to vysvetlil tým občanom. Nikdy nenapísali jednu objektívnu vetu. Dobre, nikdy. Takže váš pohľad, pán Gašpar. To nie je len môj pohľad. Viete, čo, prečo prešla veľká časť spoločnosti na sociálne siete alebo do alternatívnych médií a číta alternatívne médiá? No preto, lebo sa nevie dozvedieť objektívnu pravdu v tých, ktoré tu boli predtým. To je jediný problém celý. Ja prídem z relácie verejnoprávnej televízie a prvé, čo mi dajú otázku, ale však to zase moderátor veľmi nevyvážený. Hej, a to je verejnoprávna televízia. Poďme to nejakým spôsobom uzavrieť, páni. Mám tu ešte množstvo ten, ktoré sme mohli rozoberať, ale... Na záver sa spýtam, pán Gašpar, pán Eštok nedávno hovoril o tom, že by NAKA v dnešnej podobe skončila. Máte nejaké informácie o tom, že sa bude nejakým spôsobom transformovať tento elitný špeciálny informačný? Zatiaľ, čo som v komunikácii a nakoniec aj pán Spišiak je členom výboru pre obranu a bezpečnosť, ja som jeho predsedom v parlamente, boli raz predvolaní pán minister aj s policajným prezidentom, aby nám trošku naznačili, o čom má byť táto zmena. My vieme toľko zatiaľ povedať, že pôjde o zoštihlenie tohto útvaru, to znamená, z tých dnešných tabulkových počtov sa zrejme zúži počet policajtov, ktorí budú, ale teda zachová sa nejaký celorepublikový útvar. On hovoril, že sú tam dneska dva také útvary, ktoré sú tak početnejšie urobené, a to je Národná kriminálna agentúra a Národná centrála boja proti osobitným druhom kriminality, Enviro a tieto. A viem z istotou povedať, že v čase prezidentovania Hamrana sa zobralo 600 tabuliek z tých základných útvarov a tie sa presunuli práve v prospech týchto útvarov. Čiže dnes je to veľký moloch, ktorý zjavne treba zoštihliť, ale určite zostane zachovaný. V akej podobe, dokončím to, neviem. Predpokladám, ja by som postupoval tak teraz, poviem svoj názor, dobre? Keďže sa špeciálna prokuratúra rozdelila na 8 krajských prokuratúr, ktoré budú príslušné pre trestné činy, ktoré súdi zatiaľ špecializovaný trestný súd, plus chcú vytvoriť, ak som včera počul, nejaké menšie pracovisko aj na generálnej prokuratúre pre závažnú kriminalitu, tak nejak tak by mal kopírovať ten budúci útvar aj tú štruktúru tej prokuratúry.
z môjho pohľadu. To znamená, v jednotlivých krajských mestách by zrejme mali nejaké pobočky NAKY z môjho pohľadu vzniknúť. Ďalej treba preferovať špecializáciu. Ja som nesúhlasil, nikdy som to na vás nepovedal, ale s tou zmenou, ktorú urobil po mne pán prezident Lučanský vtedy s riaditeľom NAKY, pánom Zurianom, lebo oni práve opäť zovšeobecnili tú špecializáciu. A preto potom sa stalo, že Čurilovci písali uznesenia na korupciu, ktoré nevedeli nikdy napísať poriadne. Písali uznesenia na zneužitie právomoci, ktoré nevedeli napísať. A vedel by som vám konkrétne príklady tu napovedať, lebo to nikdy predtým nerobili. Robili organizované skupiny, robili trestný čin zločineckej skupiny, ale nie korupciu a nie zneužitie právomoci verejného činiteľa. A teda posledná poznámka ešte k tomu, tie útvary budú podľa mňa funkčné, budú nastavené určite na aktuálne podmienky a potreby, ktoré tu sú. Je táto predstava pre vás atraktívna a okliešťovanie, teda zúženie NAKY a nejaká väčšia špecializácia, ako hovorí pán Gašpar aj Samozrejme, že ja mám na to úplne iný názor. Jasne, že NAKY ako taká je potrebné, aby sa rozvíjala. Treba kopírovať, treba sledovať bezpečnostnú situáciu, vývoj organizovanej kriminality a všetkých kriminalít, ktorými sa má takýto špecializovaný útvar zaoberať. Ja teraz momentálne nie som v obraze o bezpečnej situácii, o číslach, o všetkom, vďaka ktorým je možné prijať adekvátne rozhodnutie. To sa bude diať? To sa zrejme, to predpokladám, že to sa bude robiť podľa tohto, nie podľa rozhodnutia niekoho, že takto treba zrušiť niektoré oddelenia, treba restrukturalizovať tie oddelenia, aby sme mohli niektorých nežiaducích jednoducho vyhodiť alebo sa ich zbaviť. Dúfam, že to nie takto bude robené. Čo sa týka toho tvojho, počkajme. Tému vyhadzovania neotváraj, prosím ťa, Jaro, lebo by som ti tu mohol 10 minút povedať, ja som sa nikdy do toho, ale ja som sa k tomu nikdy extra nevyjadroval. Čo sa týka toho tvojho modelu líniového riadenia a môjho modelu teritoriálneho riadenia. To sú dva rozdielne modely. Ja som to urobil teritoriálne. Nebudem tu vysvetľovať, že prečo som to myslel, že je najlepšie riešenie. Ty si to zmenil na to líniové. Doplň jedno slovičko. Líniovo-teritoriálne. Dobre? Líniovo-teritoriálne, tak aby to bolo doplnené. Však sme o tom debatili vtedy, keď si to vytváral. Toto v podstate pán Lučanský s pánom Dzurianom vrátili späť do tej polohy pôvodnej, ako sme to nakoniec vytvorili úplne na začiatku. O tom tu nebudeme debatiť. Teraz debaťme o tom, že ako to spraví súčasný pán minister alebo pán policajný prezident alebo všetci, čo sú kompetentní postaviť alebo vytvoriť nejakú novú štruktúru špecializovaného pracoviska, ktoré dúfam, že bude vytvorené na základe analýz, potrieb policajného zboru, potrieb občanov a verejnosti, aby tu existoval špecializovaný útvar policajný, ktorý bude schopný aj odhaliť, identifikovať čo najväčšie hrozby organizovanej kriminality, medzinárodnej organizovanej kriminality, alebo iných spoločensky najnebezpečnejších trestných činov alebo konaní, aby ten útvar bol fakt efektívny pri odhalovaní, objasňovaní, vyšetrovaní a potieraní tej najzávažnejšej kriminality. Lebo v programovom vyhlásení vlády som sa nedočítal toho, že by sa tam písalo čo len jednou vetou, že táto vláda má aspoň nejakú dielčiu prioritu bojovať s organizovanou kriminalitou. S korupciou je tam napísané, že to je vysokospoločenský nebezpečný jav, korupcia, ale tiež nie, že to sa má riešiť trestnoprocesne. Trestnoprocesné riešenie korupcie podľa programového vyhlásenia vlády je útok na slobodu, na demokraciu, na ľudské práva. Takéto vety sú tam popísané. Možno sa myslelo, že to bolo akože teraz, počas tejto vlády. Čiže postaviť celé programové vyhlásenie vlády a aj celý koncept vládnutia na tom, že tu vlastne treba vyriešiť nejaký chaos, ktorý tu zapríčinila predchádzajúca vláda. A to není zase tak. To je programové vyhlásenie vlády má svoje časti. A ja otázka, viem, že má, ale vnútorné bezpečnosti zaoberám, a spravodlivosti ja sa zaoberám je o tom, len že nikdy nebudete v programovom vyhlásení mať štruktúru NAKY. To je nezmysel. To nie je štruktúra, ale aspoň, že vytvoríme, prispôsobíme. Viete, prioritu máme. Predtým všetky program vyhlásenie vlády toto mali jednu z priorít. Vždy boj s organizovanou kriminalitou. Zavolajte nás rád len k polícii, ale ja to poviem. Viete, robili sme obidva aj policajných prezidentov, ale jedna poznámka. Každá vláda, keď príde s novým ministrom na ministerstvo vnútra, vymení samozrejme čo najvyššie vedenie polície kompletne a potom rýchlo príde so slovičkom a ideme robiť reformu. Pretože každý sa chce
prezentovať, že aký má teraz patent na to, ako zabezpečiť tú vnútornú bezpečnosť. A potom sa raz za 3 roky de facto, lebo rok trvá príprava nejaké reformy, potom 3 roky už platí nejaká zmena a potom zase príde nový minister, nový policajný prezident a všetci robia zase nejakú reformu. Keď som nastúpil za policajného prezidenta, tak som povedal jednu vec. Chcem robiť tieto zmeny neunáhlene, v diskusii s odborármi a v diskusii s policajtmi až z obchodných oddelení, aj sa tak dialo. Opýtajte sa, koľko chodili do Bratislavy na spoločné porady alebo besedy, aby boli tie zmeny trvalejšie a prežili aj Gašpara. Verte mi, taký to bol môj prístup, pretože bolo treba opraviť štruktúry, ktoré sa za od vzniku Slovenského policajného zboru narobili v tzv. Plávajúcich štruktúrach. Áno, jasne, že... Ale mali sme predstavu o tom, že dva špecializované úrady, tak ako bol Úrad boja proti organizovanej kriminalite, ktorý teda vznikol pod patronátom tuto pána Spišiaka, a Úrad boja proti korupcii, ktorý vznikol pod patronátom vtedy Jozefa Šáteka, Úrad boja proti že to je na Slovensko veľký komfort. Že treba tie dva úrady zlúčiť. A okrem toho sme chceli zvýrazniť boj s daňovými podvodmi, preto vznikla Národná jednotka finančnej polície. Zostala tam zachovaná. Tá filozofia mala svoj zmysel, nebojte sa. Ty si mal šťastie, že si bol dlho tým policajným prezidentom. 6 rokov. Čiže mohol si postupne budovať, nemal si paniku z toho, že sa rozpadne vláda, zmení vláda, že nejak rýchlo. Mal si čas koncepčne, mal si to robiť, robil si to tak a s časovým odstupom. Lenže ten Úrad boja proti korupcii, v podstate to bol duplikát, to nemal vôbec vzniknúť. Aj boj proti korupcii je vlastne súčasť boja proti organizovanej ekonomickej kriminalite. Čiže on vznikol na základe požiadanie práve pána Šáteka, že nechcel byť súčasťou toho boja proti organizovanej kriminalite. Tak vlastne ja som vymyslel ten útvar, aj meno som ja vymyslel, Úrad boja proti korupcii, aby sme sa nejak mohli posunúť dopredu, ktorého potom si sa stal šéfom. Čiže takto to bolo. No ale teraz dúfajme, budem to sledovať z pozície člena Branobezpečnostného výboru, z pozície člena špeciálneho výboru na kontrolu SIS, ako sa vyvíja situácia, či sa prispôsobujú policajné zložky bezpečnostnej situácii, vývoja tejto situácie, či nenarastá nejakým spôsobom organizovaná kriminalita, či sa nevzmáha pod rúškom toho, že sa tu trestné sadzby idú znižovať, premlčacie lehoty sa idú znižovať. Proste, či toto bude mať alebo nebude mať vplyv na vývoj bezpečnostnej situácie. Ak to bude mať pozitívny, tak budem tlieskať. Ak to bude mať negatívny, tak budem kritizovať. To je všetko, čo môžem robiť. Vedel by som ešte kontrovať, lebo bol si poradca, keď ste tu s Hamranom napúšťali migrantov krížom krážom bez kontroly, keď ste zapričinili to, čo si počul na výbore SIS. Áno. Čo k nám prišlo? Ak chceme hovoriť o organizovanej kriminalite, o hrozbách, ktoré súvisia s terorizmom a neviem s čím. Čiže tých faktorov, ktoré ovplyvňujú bezpečnostné prostredie, je samozrejme veľa. Veľmi veľa. Otázka útvaru, na ktorý sa pýtate, a jeho organizačná štruktúra, áno, je dôležitá, ale to nie je celkom tá určujúca. Bude tu naďalej špecializovaný útvar pre boj s korupciou, s organizovaným zločinom, pre finančnú kriminalitu, si myslím, a k drogy. A ten útvar, či už bude mať 800 alebo 600 ľudí, či bude regionálne na 8 pracoviskách alebo na 4, jak to bolo, to je vecou, ktorú ten minister nastaví po svojom, aby mal lepšiu kontrolu možno nad niečím. Ale pre mňa je dôležité jedno, aby sa to už prestalo zneužívať, ako to robili Čurilovci. Jednoducho, nemôže byť SROčka znaky. Rozumiete? To sme tu už vysvetlili, že to je názor jednej strany, že to bola SROčka politika. Ja viem, predpokladám, dúfam, že to tak nebolo, že si robili svoju robotu na základe dôkazov, ktoré mali. Možno urobili niektoré procesné chyby, ktoré nakoniec Ústavný súd identifikoval. Toto je jasné. Ale zas kvôli tomu netreba všetkých vykresľovať, že boli zločinci, mafiáni, alebo nejakí ľudia, ktorí účelovo stíhali. Jedna poznámka, lebo vedúte sa tomu ako novinári a choďte za tým dôslednejšie. Tu sa vymysleli tzv. Paralelné spisy. Bol spis, kde sa išlo obvinenie. To je jedno, ja teraz by nehovoril. To už ideme zase. To vôbec nie je zložitá spis. Vedľa bol spis, kde sa pracovne vypočúvali svedkovia, najmä kajúcnici, aj 3-4 razy, kým sa naučili to, čo majú povedať v tom hlavnom spise.
Tieto spisy si už vyžiadali sudcovia do konaní pred tak súdom, uvidíme, konkrétne pán Hrubala. A dneska, a ten spis, viete, ako bol urobený? Bolo len začaté vo veci, aby tam nemohli prísť obhajcovia. To už zase ideme do spisov. Ja mám stále pocit, že nechcete počuť nepríjemné veci. Toto sú veci, ktoré tu ani on, ani ja nemôžeme argumentovať, pretože neviem, koľko spisov mali. Ale toto sú z hlavných pojednávaní veci. Ja som nechodil na hromadenie. Takisto aj na inšpekcii bol nejaký spis, ktorého buď dávali dôkazy, nedávali dôkazy. Proste aj tam bol nejaký skrytý spis. Takisto. Pán aj na inšpekcii. Jedna otázka politická na každého. Pán Gašpár, budete opäť predkladať novelu trestného zákona v najbližšom období a budete sa snažiť nejakým spôsobom obísť ten ústavný súd? Takto, samozrejme, takáto otázka musí byť prerokovaná v koaličnom nejakom vedení alebo so všetkými stranami koalície. Ale podľa mňa budeme v prvom rade očakávať, ako pristúpi k tomu sľubu, ktorý dal ústavný súd. To znamená, či v tej reálne dohľadnej dobe sa vyjadrí, ktoré tie pozastavené časti tých zmien sú protiústavné, ktoré nie sú a môžu teda platiť. Nemá význam prichádzať opätovne a rýchlo zase s nejakou novelou, keď na to týždeň, dva bude rozhodnuté tým ústavným súdom. Ak by malo rozhodnutie ústavného súdu trvať 3 roky, ako treba vo vzťahu k tomu prepadnutiu majetku, čo je teda úplný extrém, medzi tým sa toľko majetku pozaisťovalo v rozpore s ústavou, že to je hrôza, no tak potom musíme ako politicky na to reagovať a zrejme pripravíme ďalšiu novelu trestného zákona. A má Smer záľusk na poslancov Hlasu po tom, čo sa Peter Pellegrini stane prezidentom? Napríklad budete nejakým spôsobom zúčovať tieto dve strany? Včera to podľa mňa pán Pellegrini jasne deklaroval a povedal, pokiaľ by úspel v prezidentských voľbách, majú pripravený scenár, ako ďalej bude postupovať politická strana Hlas, majú pripraveného kandidáta na predsedu, jednak Národnej rady, jednak strany samotnej. Ja si myslím, že pôjdu svojou cestou a nehovoríme tu o žiadnom zatiaľ fúzovaní so Smerom alebo niečo podobné. Pán Spišiak, Progresívne Slovensko sa snažilo dostať Štefana Hamrala do svojich radov. Nakoniec kandiduje... To skáde berete toto, že sa snažilo dostať do svojich pán radov? Pán Abram to povedal v jednom rozhovore, že teda dostal ponuku od Progresívneho Slovenska. K čomu? V akej súvislosti? To už neviem. Nepamätal si, že v akej súvislosti, či to bolo priamo k eurovoľbám, alebo to bolo ešte do parlamentu. Zaujímavé, ako to beriete, že teda dal prednosti demokratom a za nich kandiduje, ako tiež ďalší bývalý policajný prezident v eurovoľbách. Je to jeho rozhodnutie. Rozhodol sa tak, zrejme ho presvedčila politická vízia strany demokrati. Možnosť kandidovať, tak je to jeho rozhodnutie. Ja to nemám prečo ako komentovať. Dobre, tak to boli posledné slova od pána Spišiaka. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Akurát to poukázalo na to politické prepojenie práve s demokratmi, kde je Heger a ďalší. Už je zase vaša iniciatíva, teda vaša interpretácia. Vždy dodá niečo, na čo by bolo stále treba reagovať. To by sme tu nedokončili. Pani, ďakujem vám veľmi pekne za korektnú debatu. Dnes tu s nami bolo tým. Bola korektná, fakt. Ďakujem aj ja za pozvanie ešte raz. A Jaroslav Spišiak za Progresívne Slovensko. Ďakujem za pozvanie.